Ježiš, to je krása, rastie. Čo bude červená? Zlatá a červená. Kúkaj. Hej, čo? Fialová, krásna a do modra ide. Síta modrá, krásna. A zase bude zelená. Je super, že? Ježiš. Zase červená, fialová, modrá a zelená. 3 farby, 4. Že? Čiže fialovo, taká ružovo-fialová, čiže modro-fialová a čiže bude modrá. Páni. Dobre, že? To je super. Už dobre, ne? Zhasni to, nech to neteče. Už to je natočené. Čiže ide do ružova, fialová, modro-fialová.